Takže čaute ľudia, chcem vám takto narýchlo novinku, ako neviem si to proste uvedomiť, ale že keď pôjdem tuto do Robloxu, tak počkáme si, tak aha, mám ban na jeden deň a ako tu môžete vidieť, že I ban all you. Za to, že som napísal, že ich bannem, že všetkých ich bannem, tak som dostal ban na jeden deň. Ja, takže je to smutné pre mňa, ale aj taký zážitok, že je to vlastne ako môj prvý ban. Jediné, čo môžem robiť, je si to tu pozerať a logoutnúť sa. GG, ako môžem ísť na iný účet? Počkaj. Ako ja som na M3 Games GG, ale môžem ísť na GG 123 Meet napríklad. A tu samozrejme som ako tu, ale nie je to ono, pretože kamo, môj účet hlavný je bannutý. Jaj. No GG, ale aspoň je to na jeden deň, že to není na kamo, neviem koľko. Takže GG. Kamož mi píše, že toto je cool kid. Kamo, čo? Kamo, čo je cool kid? No? Kamo, to je cool kid. Počkaj, napíšem mu. Jo, to je on. Tak.